Je tu ďalší diel série Rondogo Quiz. Mám 5 životov, 10 nápoved a 2x toľko bodov za správnu odpoveď. Ideme to násobiť, 4x 8 je 32. Značka oblečenia Fajka Nike. Červen, červenec, srpen, čiže S-ko. 3x 2 je 6, nie je to. 9, 8, 8, 9. Ako dostať 3, 2, 8, 1, 4. 14. 3x 2 je 6, plus 8 je 14. Jedna plus 4. Alebo 1x 4. 4 alebo 5 by som typoval. 3. Prečo 3? 1, 4, 3. 8 deleno 2 je 4. 9 deleno 3 je 1x 3. To sa mi zdá byť nejaké pritiahnuté za uši. Ale aspoň si to tak zapamätám. Facebook. Zuckerberg. Traktor. Zetor. Nemecké auto nie je Hyundai. Chrám svätého Jakuba Levoča. Čierne, biele. Žlté, čierne, biele, žlté, modré. Čierne, biele, žlté, modré, červené, čierne, štvorka. Oranžová bude koľko? Máme tam 3 oranžové. Takže keď to vydelíme, 16x 3 je 48. Takže oranžová je 16. Nejaký papierik. Aby som si mohol robiť výpočty. Takže oranžová je 16. Keď to dám na druhú stranu, to bude 44. Deleno 2, fialovo by malo byť 22. 22 plus 16 je 38, takže zelená by mala byť 40. Polovička fialovej, čiže 11, plus, čo je hento, štvrtina by vyzerala inak. Ale polovica a z tej polovice to je na koľko časti? Na 4 časti. Takže a je to z polovice, takže osmina. Oranžová osmina. To by malo byť 2. No a keď to je z tej polovice osmina, tak polovica zelenej je 20. A z toho 3 štvrtiny. Štvrtina je 5. 3 štvrtiny by malo byť 15. A keď to dám dokopy, dostanem 28. 28 deleno niečo. Pozriem si na čas. Mínus odmocnina. Keď dáme dokopy tu fialové, keď to presunieme, máme tu polovičku. Polovička fialové je 11.
Tá, odmocti nás 11, po štvrtina zelenej to je 10, po štvrtina oranžovej to je 4, 25, takže to je 5, odmocti nás 5, no 5, takže 28 deleno niečo, minus 5 sa rovná 2. 28 deleno niečo sa rovná 7, 28 deleno 4 sa rovná 7. Nový rok 1.1. Keď to otočím, tak by to malo byť takto F-ko. Posledná poprava, 89. rokov, funkčné obdobie prezidenta, jedlíka, štrudl, tu mali držím 9, začneme 1, oblak 2, kvet 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 9. Prezentácie PowerPoint. Jam aktivovať po. To dáme dokopy, vyhodíme to, čo je rovnaké, a ešte to musíme otočiť, takže bude to tak, štvorec a jedna čiara, čiže trojka. Teória vzniku vesmíru, veľký tresk, kradnúť, potreba kradnúť, kleptománia, chvost smerom nadol. Takže vymedzujeme jednotku a trojku. Zostávajú tieto opice, ruky sú smerom nadol. Dvojka fuč, peťka fuč, ruky smerom nadol. Ten pri štvorke všetko, myslím. Bude to čierne. Srdce ide takto, otáča sa, takže nahor, a to je dnes C-čku. Teória relativity, Einstein. Neumannova behu na lyžiach, kytice Marička Magdonová, Berónka Dolabe, do Vltavy, Berónka sa vlieva do Vltavy. Počet rozdielov slnko, jeden mrak, toto je rovnaké, toto, ten strom, 2, farba 3, otočenie 4, farba 6, našiel som ich 6. Príbeh o Jánovi Husovi v starých povestiach. Také veľké červené. Vyzerá jednotka.
Španielsko, Pirenejský polostrov. Teraz pôjde obyčajné V, čiže Ačko. Rodenica z Istviku, Jack Nicholson. Stuttgart je v Nemecku. Jednotka je ťažšia ako dvojka. Dvojka ako trojka, trojka ako šeska, šeska ako štvorka a čo vieme o peťke, že je ťažšia ako jednotka, takže výsledok je 5. Roger Federer mal podľa všetkého 19 rokov. Ideme to sčítovať. 58 plus 16. 74. 13 rokov, Federer 19. Egyptian Sinuet, Mikal Altari. Opäť o 10, o 15, o 20, 25, 78. Chlorofil, chloroplast. Najbližšie k Slnku je Merkur. 2017 Trump. Bivoy. Mravec. 6. Pavúk má viacej, nie? Pavúk 8. Keď to dám dokopy, dostanem 3. Len je to otočené. Český Krumlov. Južné Čechy z týchto 4 niečo. Peťka, čiže zelená.